výsadou veľkých osobností. A ty si ňou naozaj bol a navždy aj zostaneš. S Bohom, Karol, a čest tvojej pamiatke. Karol má úžasný cit, pretože kedy vytiahnuť akú informáciu. Že on, keď sa rútil útok na bránu, tak on vtedy nedával informácie rôzne zaujímavé, ktoré sú potrebné aj pre ľudí, aby sme ich zorientovali, a vtedy sa držal hry. No a keď bola chvíľa, keď niekto striedal, alebo keď sa ošetroval zranený futbalista, tak vtedy rozprával také veci, aby sa videlo, že je v tom naozaj naslovozatý odborník. Takže v tomto bol taký náš vzor. To je veľmi ťažké, aby človek nerozprával vtedy, keď by mal byť ticho. Ďakujeme za všetko a chceme vám od tých posledné rozlúčky povedať, že pre nás bolo cťou poznať vás. Čest vašej pamäti. Budem si spomínať na to, že sme mali to šťastie, že sme žili v dobe, keď sme mohli jeho prácu vnímať, keď sme ho mohli sledovať. Pre mňa je to nezabudnutelný človek, nezabudnutelný velikán. Proste nikto nikdy v televízii, v žiadnej branži, ani herec, ani zabávač, ani nikto nedosiahol to, čo dosiahol on. Hoci bol v úzovkách len športový komentátor. Bol to spoločenský fenomén, absolútny fenomén. Čo si myslíš, ďakujem, čo Pretože bol veľký profesionál, pretože na prvom mieste zo všetkého mal slovenčinu a čistotu jazyka, pretože mal úžasný štýl, pretože bol vyštudovaný herec a toto do svojho prejavu dokázal dostať. A tak, aj, tak ako nás on dokázal vtiahnuť do toho deja veľkých športových súťaží, tak to nedokázal nikto, on bol vlastne prvý, čo toto vedel spraviť.